Veľmi dobrí kamaráti, ktorí ale dnes kamarátstvo budú musieť odsunúť na vedľajšiu koľaj. Tomáš Možný, navážený 120,5 kg, Michal Reisinger 115 kg. A tie úsmevy, ktoré rozdávali v dokrutke alebo predovšetkým, ich tam šupol Michal Reisinger, muž, ktorý takisto prijal ponuku na poslednú chvíľu a zaslúži sa to uznanie, tie idú nabok. Zverenec Ondřeja Hutníka a Michala Vančuru zo Spable Gymu. Má 35 rokov, je to najskúsenejší bojovník dnešného večera. 189 cm je jeho výška. Od 2005 roku bol v pražskom Hanumane, ale potom prešiel do Spable Gymu, kde už ťahá takisto slušných 7 rokov. Už mal dva zápasy tohto roku. 5. marca posledný v boxe vyhral nad Matejom Hudákom. To je predtýžovaj, preto vidíme ešte tu jeho tvár troška. Má i nohu jako zraněnou ještě, že vlastně má zapačovanou, ale je to prostě taky, to je jeden z nejzkušenějších českých fighterů. Zase vidíme, že tu nohu má fakt dost. Má asi ještě rozkopaný. Dvojnásobný majster České republiky, Muay Thai, dvojnásobný majster České republiky, válko v K1. Má za sebou veľmi veľa pobytov v Tajsku, to ozaj pochodil aj po svete, je sčítaný, vie, ako veci fungujú, má množstvo skúseností, 60 zápasov, 38 vyhratých, 22 prehratých. Ale je to obrovský srdcař, jo, opravdu takový válečník, on vezme snad všechno. No, Sparťák. No, on vezme fakt všechno a už prostě se Spejblem z toho spolu hodně zažili, objížejí těch kempy, Holandsko, jo. Ale možný, Tomáš Možný je zase prostě obrovská kvalita, uvidíme, no oni jsou na sebe zvyklí, jsou to kamarádi, jak jsi říkal, jo, že je spolu kamarádi, ale tady si myslím, že po prvním úderu bude kamarádství stranou. Tomáš Možný, Košičan, ale připravující se v Popradskom Body Gyme. Slovak Giant je prezývka, ktorá je úplne na mieste, naozaj dvojmetrová výšava. Prvý Slovak, Glory Kickboxing. Bude mať v apríli 31 rokov, takže je o niečo mladší ako Reisinger. 31 víťazstie, 12 prehier, 2 remízy. 3. marca 2018 vyhral nad Danielom Škvorom v Rotterdame, odtedy trikrát prehral. Muž, ktorého ku kickboxu priviedol 16 rokov bratranec, keď ho zobral na tréning a urobil dobré rozhodnutie ten bratranec, pretože Tomáš Možný je majstrom sveta i Európy. Štvornásobný seniorský majster Slovenska v kickboxe a od 2016 roku práve vo farbách Glory. Dokonca keď debutoval, videl ho v akcii Tyson Fury. Ale zase Tomáš Možný, co já vím, tak se připravuje třeba s Cyrilem Gane, že jo, což je byl vyzývatel Nganu a těžký váze v UFC, takže ano. To je opravdu, to je snad to nejvíc, co jako už je, jako co týče MMA a těch těžkých váh. Vyštudovaný kuchár Tomáš Možný, iba raz by si mu povedal, že to jedlo ti nechutí. Jo, že bych krátil jídlo, to je zlívá. Ja myslím, že by bolo dobrý. Čo jedol pred dnešným zápasom, to úplne nevieme. Ale mal by byť pripravený dobre. Hlavne musí byť zdravý, to je základ. Už sme to dnes spomenuli v štúdiu po 5 rokoch doma. Vypadá hodne, hodne odhodlanie. Bude to pravda. A jako, když se podíváš, jak je veliký, jako má 120 kg opravdu ve svalech. Jo. Je to prostě hodně ty těžké váhy někdy nejsou úplně tak jakoby... Když se dnes večer dalo, tak někde kusok od nás seděl při stole so svojimi lidmi a ještě si užíval. To bylo prvé časti, veď konec konce už jeme cez 5 hodin, takže věděl si čas rozdělit a je na maličku zábavu a odreagovaně se, ale teraz je už teď plně připravený. Teď ztrácet čas, teď už jdeme na to a... No, Buddy tam má vôbec... Dámy a páni, čaká nás prvý hlavný zápas dnešného večera. Zápas sa uskutoční vo váhe na 92 kg, opäť pod pravidlami Real Fight. To znamená 3 kola po 3 minútach. Ešte predtým, než vám predstavím obidvoch borcov, by som chcel od vás Bratislava,
aj od tejto strany, aj od tejto strany, aj od tejto strany. Keď narátam do 3, tak spravíte obrovský bordel pre všetkých fighterov, ktorí dnes bojovali v tejto klietke. Poďme na to! Raz, dva, tri! Poďme si predstaviť borcov v modrom rohu. 34 rokov, výška 189 cm, bilancia 38 výhier, 22 prehier, dvakrát majster Muay Thai CMTA, dvakrát majster Českej republiky Vako K1 za Českú republiku a Spejdu Gym Praha Michal Balec Reisinger! V červenom rohu 30 rokov, 202 cm, 31 výhier, 12 prehier, 2 remízy. Prvý Slovák v organizácii Glory Kickboxing za Slovensko a Body Gym Poprad Tomáš Slovák Giant Možný! Tento zápas bude opäť rozhodovať Tomáš Kohout. Tomáš Kohout sa dnes s klietkou rozlúči po vynikajúcom rozhodcovskom výkone vo všetkých postojových zápasoch. Možný. Obrovský, obrovský. Áno, to je favorit. To je ako 1-0-6. To je... A on to palec bral ešte na poslední chvíli, že? Takže to, že nemiel ani kemp, ale, ale... Keby sme chceli palca naštovať, tak poviem, že to je kurz, ako keby hrala Barcelona so Spartou Praha. To by ho určite vytočilo. A začíname. Tri kola po 3 minúty. Možný má výhodu v tom, že vidí superové zranenie a vlastne mu ty teoreticky... Ja si myslím, že Tomáš určite se on kope i ty low kicky kope vysoko, jo, nekope nízko, protože si myslím, že nepotřebuje jako jo, jít po tom, že prostě chce ti... Oba dva chtějí udělat prostě skvělý zápas a nebudou to hrát na to, že jeden má nějaký zranění takhle a nějaký takhle. Že a rychle počítaně Reisingera. Jo, Reisinger jde dál. Jak... Tvrdý round kick zápetí, kopa sa uterá v ringu, respektíve klietke. Konec, Tomáš Možný v kontrole, veľmi rýchlo ukončuje tento zápas, no, tak pri ktorom mu podporu prišiel Jan Ríď aj Sebastian Papčov z toho istého gymu, ktorý zase bude v podobnej situácii, pretože jeho postojový duel proti Plavcovi v máji je takisto najväčšou ozdobou. Jako fakt musím říct teda, jo, a palec je fakt prďák, jako jo, že opravdu je to tvrdý chlap. Ten Tomáš je prostě, tak ne nadarmo je to frajer s sebou v góry, že jako, to prostě. A berme to tak, že asi predsa nebol úplne 100% fit, to bolo vidieť na tom Reisingerovom. Určite palec nebyl 100%, ale o to ještě větší respekt, že je schopný to vzít a ještě s takovým zápasníkem, jako je Možný, jo.